Posledný čas pre Miška Raškeviča 2 minúty 24 sekúnd 94 stotín. Tak, Pál Kožilík rozbehol, čo to dá. Peter ledva stíha behať za klatom. Pomocník má dovolené skrátiť si tak, aby bol pripravený pomôcť v tej chvíli, keď má. To je úloha pomocníka. Pejo a Gaštan prebehli, tráť obrátili klat a teraz ho zatlačiť. Samozrejme, tu musí furman korigovať tie koníky. Ten vlastne určuje smer. Dobre, pekne, toto prvé tlačenie bolo krásne, hladké. Dobre, podarilo sa aj na opačnú stranu prejsť klátom bez toho, aby klát posunul súd. Bol tam kontakt so súdom, no ale je zatlačené. Tu to budú možno len trestné sekundičky, v lese by to už bol zlomený stromček. Vlastne 7 listov. Vlastne potom vedel silovke povedať a